Vítajte v Táraninkách. Dnes sa budeme rozprávať o tom, čo je to mesto. A mojimi hostiami sú Sárka, ahoj. Ahoj. Aninka. Ahoj. Ahoj. A Nikolas. Ahoj. Ahoj. Aký je rozdiel medzi dedinou a mestom? No, že mesto je taká hlavná dedina, kde si môžu ľudia hocičo kúpiť. A zase dedina, to sú také kadejaké domčeky, ktorých bývajú ľudia. Ale dedina je taká menšia však? Dedina je taká menšia. A taká hrozne malá. A mesto? Mesto je také obrovitánske. Čo je to hlavné mesto? Hlavné, to je veľmi dôležité mesto. Ako sa volá naše slovenské hlavné mesto? Slovenské hlavné mesto sa volá Slovenské hlavné mesto. Tak je to. Tak sa to volá, hej? Už ste počuli niekedy, že je aj iné ako hlavné mesto? Môže byť, že veľkomesto. Čo je to veľkomesto? Veľkomesto to je také veľké obrovitánske mesto. Nie, veľkomesto je napríklad ešte tam, kde sa dávajú vianočné vajíčka. Áno, čo je na Veľkú noc, keď je apríl. Čo je to smog? Ste počuli, čo je to smog? Smog je, keď smoklíš, napríklad, keď ti tečú sopliky. Aha. A vyfúkaš ich do vreckovky. Každé mesto má svojho primátora. Kto je to primátor? Ten, čo všetko príjma. Koľko ľudí žije v meste? Hrozne veľa, ani toľko, čo sa nedie spočítať, ale maximálne by sa to mohlo povedať. Takže 1 000 000. Teraz mi každý z vás porozpráva rýchlo o svojom meste. Ideš. No, mne sa na tom meste páči, že tam všetko kvitne, čvíríka, jaké sú tam pekné bloky, mám tam veľa kamarátov aj a niekedy sa s nimi aj korčulujem. Ja niekedy v mojom meste sa volá úplne ináč. Moje mesto sa volá Košice 2000, iba tak. Také číslo je iba, že tam také dlhé. Aha, to je tvoje mesto špeciálne, Košice 2000. A ako to tam vyzerá u teba v tvojom meste? Stále, ale radšej, aby sa mi nič nestalo, stále si zoberiem nikoho. Stále takto ide so mnou, aby sa mi nič nestalo. Kde býva bezdomovec? Bezdomovec spí vonku za blokom nejakým. Nie, bezdomovec nemá žiadny dom, nikde nespí a ani nežije. Ale on spí. Ale vonku spí. Ale žiadnym zablokovaní ani za streche. Čo je to kontajner? Kontajner je do toho, kde sa dávajú všetky odpadky. Nie, ale kontajner je, že napríklad keby niekomu spadol celý banán a potom ho... Tak ho potom môže vyhodiť do kontajnera. Prečo to hneď ma prekrikuješ? Lebo je dievča. To tak dievčatá robia občas. Nevieš o tom? Kam smerujú odpadky z mesta? Odpoveda Nikolas. Z mesta smerujú do jednej takej kancelárie, kde sa všetky proste odpadky dávajú a potom to recykluje a všetko, ktoré zbožie kupujeme, to je ako jedlo a všetko, tak potom ono sa recykluje a zase to pijeme a robíme a zase to dáme do koša. Všetko. No to by bolo teda. A chcem sa spýtať... Ale to naozaj tak robíme. Vážne? Hej. Čo sú to mestské hradby? Mestské hradby, to sú také vysoké múry, ktoré majú na sebe také labky, také štvorčeky. Tie mestské vlastne tie mestské, čo si povedal, hradby sa volajú, ale už som zabudol, lebo sa volajú hrady. Ako sa ľudia v meste dopravujú? Električka, alebo elektrický bus.
Bus je elektrický autobus. Nie, elektrický autobus. Elektrický autobus sa povie trolejbus, lebo má také tykadlá. A majú ľudia na dedine električku? Nie. Prečo? Lebo nie sú tam kolaje. Kedy sa zapína nočné mestské osvetlenie? V noci. A už ste to videli niekedy, ako vyzerá také osvetlenie nočné? Hej, to je taká lampa, čo svietí ľuďom na cestu, aby sa o niečom nepotkli, alebo aby nenarazali na tú lampu. Kto dáva pozor v meste na poriadok? Ja dávam. Nie, policajti, nie ty. Jaj. A čo robia? Oni robia v meste poriadok. Oni všetko strážia, nerobia v meste poriadok. To smetiari robia v meste poriadok, alebo čistiari zabudli. A ty si predtým vravel, že policajti robia v meste poriadok. Nie, ja som hovoril ináč, že si asi zle počula. Meškáš asi škôlku. A to je dobrá správa, alebo zlá? Zlá. Tak musím sa poponáhľať. Čo sa stane, keď niekoho boli hrdielko, kam ide? Ku lekárke. A potom musí trochu tak urobiť budierku a tak sa pozrie do hrdielka. Nie, to treba iba kúpiť lieky. Nie, alebo do pusy. To tak rozrie. A aj vyprazíme jazyk. Koľko je hodín? Ja sa už veľmi dávno doma. Ja už nechcem radšej hovoriť. Som úplne vyšťavený. A ja. My prechádzame z mesta do mesta a my sa s vami lúčime a tešíme sa na budúce. Ahoj!